Takže vítam vás u nového videa a dneska si zahráme Grow a Garden. Jupi, konečne, že? Si sa resetol shop. Čo to je? Pozriem sa, čo je to v shope. No nič. Dobre. Tak dáme preč. Ideme garden. No, to je moja gardena. Ja viem, toto celé dosť veľké. Hej. Možno by sme dneska niečo spravili, napríklad nejakú... Ne, toto. Nejakú vecičku. Ani poriadne neviem čo. Ešte vôbec nejsem rozmyslený. No, je som vyplená. Ideme, čakajte. Musím počkať. Tak dám do kúk tej mašinky, čo je nová. Dám toto. Giant Pinok. Horná dish room. Nejakú pepero. Koľko toho mám? Jaj. Giant Pinok. Melon. Jaj, už je plné, aha, okej. Tak mám Giant Pinok, melon, Giant Pinok. Kúk. 19 minút, tak môžem sa točiť. Naraz si srandu. Čo je vlastne si čope? Super geniálne si čopy. Chápete toto, že mňa to nejaký random typek mi tu giftol 49 biliónov. Proste som si hovorila, že čo to je? Už počkám tú chvíľu. To je pár sekúnd, ale by som to mal mať. Jej. Toto je moja druhá gardena. Počkajte ešte. Tak, toto je moja gardena. A druhá gardena. Také začiatočnícke, akože to druhá gardena. Ešte som tu úplne veľa toho nespravila. Dneska by sme si mohli túto spraviť nejakú reštauráciu. Alebo nejaké proste niečo také. Chcem sa pozrieť ešte do gear shopu. Tam sme sa ešte nepozerali, keď sa roztokol shop. Lambara nič. Lambara Kaufland kúpim. Nech sa mi to seklo. Už pohľadne. Takže čo tu máme? Seká sa mi to. Prísrašok tu nemáme. Prísrašok máme tu. Tuto zase zoberiem. Toto zoberiem. Čakajte, takže dáme to, spravíme to nejak toto. Ježiš, som inteligent. Som išiel pozrieť, som sa nepozeral semka. Kosmetik, čo tu nie, či tu niečo není.
Za 3 hodiny sa to restokne. Oh my god. Gold kakao, ok. Takže to, prečo som to otvoril? I don't know. Bro. Ja nechcem toto. Som to tam nechcel položiť. Aha, dobre, toto. Dobre. No tak, ne, také, iba nejaké posedenie malé. To som dal dobre. Tak mi to furt neukazovalo. Počkajte, teraz ma napadlo, že či by som to takto nedala, že som to dal takto, super. Dobre. A to som tam dal dobre. Takže také malinké posedeníčko tu spravím teda. No, ešte čo by som tu mohol dať? Kde mám? No, tu som. Že to môže byť takto dobré. Reálne. Tu dáme nejakú cestičku a snačka k tomuto. Počkaj, to čo som začal. Ja inteligent, fakt. Ešte čo tu máme? By som takto išiel, to by som dala jedno drievko, druhé drievko, tretie drievko, to potom šlo takto ďalšie drievko. Môžem to dať tuto? Ne, dobre. Takže takto by to mohlo byť dobrého. Počkaj, hneď sa idem pozrieť, len pozriem si čo. Či tam niečo není dobrého. No tam nič. Toto nevyzerá zle. Ešte sa mi to seká, ale čo napadá ma, či to nespravím tak, že to pôjde, že takto rovno. A či som to nedal tak čudne. Si dal, vieš čo. Ne. Toto. Ne. Ne. Tak tu si ku mne teraz sadol typek. Super, geniálne, takže už tu. Ne, tohle ne. Toto chcem potiahnuť. Prosím. Nejaké bugnuté. Čo to je? Jaj. Zaujímavé. No to nikdy neviem vypočítať. No tak by som trošku ešte tak. Môže to byť takto? Potom mi to hodnoťte v inventári, v komentoch. Takže zaujímavé, no takéto, ale tak neviem. Ešte čo tu mám? Čo tu máme ešte? Čo tu? To, čo som položil? Bro, som nechcel. Ešte
ešte dajme do tohoto fodu, takto tu. Dajme ešte. Vyzerá to dobre. I don't know. Však ohodnoťte mi to prosím potom. Toto ešte dáme tuto. Aby ste videli. Však aby ste videli. Ne. Ne. Kamo, chápem sa to, že to sa strašne ťažko robí. Kamo, čo tu kúka v mojej záhrade? Čo si tu ja stávam? Čo kúkaš? Prečo si... tak nie, nepýtajme sa. No tak môže to tam byť aj tak, však v pohode. Ale toto hore sa mi tam niečo... Tak čo keby som spravil... Mám to ešte? Mám. Či to pôjde, že... Ono sa to dá dať... Tak. Ono sa to dá takto otočiť. A dá sa s tým spraviť. Toto. Aha, dobre. Že by som to dal. Ne. Akože... Aha, no tak tam musím ešte niečo dať. Čo by som dal? Trafil som sa. Nebudem sa pýtať. Toto môže vôbec. Restokol sa zase C-Shop. Idem sa pozrieť do C-Shopu. But no tak nič. Akože, ten kokonát je veľmi pekný, akože, a veľký hlavne. A za 4 minúty tak kúpim teda, no, neviem akože na čo to je. To môžete napísať do komentov, ale ok, v poho. Akože potom to tu budeme musieť takto skákať, ale tak neviem, to tam dať. Furt si tam iný, furt. He? Kde som to položil? Inteligent. Ja som to položil tam dole? To si robíš srandu. Tak radšej to bude dobré. Toto si zoberiem, nič, akože sa nič nepovedalo, akože ste nič nevideli. Čo sa mi sekla postavička? Dobre, všim samka. Akože budeme to musieť vždy skákať. Alebo to spravím ešte, že... Takto. Môžem to spraviť aj takto. Idem, no tak... Tak vždy to tu budem musieť takto skákať. Nevadí, čo už. Toto, alebo to skočím. Tak to ma nenapadlo, vidíte. Ja inteligent, fakt. Dobre. Čakajte, aby som sa takto nasmeroval. Akože... Ako takto hore som to nechcel. Ešte, ale ako to vyzerá to sa mi tam moc nehodí. To je také strašne čínske. Akože... Čakajte, ja sa dám takto tu. To sa mi sem chodí lepšie. By som nedal niečo iné preč. Toto teda ne. Proč to je? Prečo taká možný nad mňou? Aha.
Čo je? Sem ťa, vie sa to ono nakloniť. Super. Dal som to tam normálne? Ne, nedal, dobre. Položil som to tam normálne. OK, dobre, tak toto môže byť teda. No a tuto bude akože také chill. Nahrávam 15 minút. Na čom sa dám sedieť? Bude taká chill zóna. Ešte taký chill. Tam som to nechtěl. Bro, to chtěl dovnútra. Ne s tým už. S tou kládou. Bro. Tak nič, budem sa pozerať do druhej onej záhrady. Takže ja som tu sám. Ne? To sa kto všetko teraz napojil? Neviem, dobre. Ako toto není najľahšie pre mňa. Čakaj, ja sa pozerám tuto. Čo by som tam ešte mohol dať? No tak asi nič. Bro. No tak asi máme. Dobre, som si to úplne seká. Bo sa ľudí teraz prepojujú. Ježiš, Pet Shop. Idem sa pozerať do Gear Shopu najprv. Tak, kúpim Basic. Trading ticket, OK. Idem sa pozerať. Ježiš, prečo som mi nešiel do Pet Shopu. Nič. Teraz zase môžem ísť tuto. Nič, dobre. Ja sa ešte raz pozriem teda do Cosmetics. Tak fakt nič nie je, no. Idem sa pozrieť ešte tam. Tam má niekde ten stánok. 4 minúty. Neviem, aké to bude, možno to bude veľké, možno to bude malé, neviem. Ja sa v tom točím. Môžem to skipnúť? No môžem, dobre. To je za Robuxy. Tento jump pad, alebo jak sa to volá. Toto som chcel, ale nedal som to. Miau. Kamo. Aj on ho kamo robil. Mne to nejde vyskočiť, kamo. Wow. Strašne sa mi to seká, laguje úplne, neviem prečo. 3 minúty ešte, no, tak super. Prečo Karol Seed? Pozerám. Takže asi nejak takto vyzerá toto naše. Neviem, jak to nazvať. Vidíš, toto by som tam mohol dať, aby to tak svietilo trošku. Ma nenapadlo. A zo spodu tohoto. Ne. Však to môže byť aj takto ináč. Ja inteligent. Ja je teraz Moonlight. No tak to neriešme už.
fakt stačí. Ježiš, to sa mi seká. Dobre, tak lampička. Čo? A teraz, jak ma vedie kamo, že čo je čo? Ne. To tam nechcem dávať, bro. Lampička tam ostane. Alebo lampička tam vlastne nemôže zostať, alebo tá. Aj taká no. Tu som položil a toto svetlo, ktoré poriadne pre mňa ani nefunguje, tak dáme preč. A ešte toto som tu dal, no zle, super duper, no. Toto dám, toto. Bro! To postavím sa tak do stredu, presne tohoto. Ne. Tu som sa Ježišmaria, toto je had. Kamo, ešte aj s tým hýbať. Je hard, bro. Karot. Jasné, mám 1008 karotiek, bro. To tu nechápem, prečo šetrím. Plus, help me, fakt. Áno, a chceli by sme dosiahnuť 50 odberov, zatiaľ ich máme. Mňam. Dosť málo, lebo ja som začiatočníček, ja som iba teraz začal. Akože, to je nejaké besné. Ako to čo je? A ináč môže robiť aj takto kľudne. Že jak sa vám do toho pozera, viete, vieš, také, že zaujímavá raketa. Tam nechcem a ešte toto. Dobre, už sa mi nejaké smúty. Zaujímavé. Môžem to položiť? Môžem to už položiť? Bro! Čo som všetko položil? To čo? Ne! To nechcem. Čo to môžem jumpovať napríklad, že jumpnem sem. Dám nejaký parkour, vieš čo? Dobre, odložíme to na potom. Dobre, konečne som to tam dal. Taďal nie, takto nie. Toto, takto. Čo som z toho spravil? Ale než toto ti reálne poviem, že to nevyzerá zle. Ešte nejaké sedadlo, keby som tu mal, ale už asi sedadlo nemám. Počkaj, čo je teraz? Meteor, aha, Celestial. Teraz to dobre svieti, ale tak prečo to tam nedám? Ten pad. Teraz to akože dobre svieti, bro. Ne. To ne. Nie, už som to mal. Bro. Ježe, povedz mi, čo s tým robí. A už s tým nič nerobím. Hej, už to takto to nehráme. Ne, to není ono. Dobre, tak toto už nehráme. Dobre.
Tak to ale niečo hore by sa hodilo. By sa hodilo. Ja tu nechcem robiť parkour, kamo. Mám to tuto a ja keď sa pozriem, tak vyskúšam spraviť, že bol som trošku minul, ale tak ne, kam som to položil? Bro, robí si snať srandu. Že ja už nemám kam na toto nervy. Môžeme vyskočiť. Pás. Kamo, ma to strašne troluje, mne to už nejde. A tak teraz to môžem dať preč. Ježiš, neverím, kamo. Tu je to. Teraz to potiahnime. To budem takto. Ježiš Maria, pomôž. Už ne. Dobre, konečne. A už len z toho spraviť, prosím ťa, strechu. Z tej tonej, z toho prkna. Toto si zoberiem. Kam ide tá postavička? Kamo? To čo je? Tak čo je v stoku? Ja toto nemám nervy. Som to preletela, čo je v Gearshope teda. Trading ticket. Trading ticket. Jej. Počekámo, bro. Vyhrabeš mi niečo? Nie. Jasne, že nie. Poď, skoč. Robí si už snad srandu. Táto hra ma už fakt troluje. Už kašlo na toto. Poď, jumpnem sem. Jumpnem tu. Už si to fakt robí zo mňa srandu. To už si akože fakt, to už není normálne. Táto hra ma absolútne troluje. Skoč tam. Dobre. A tu sa uchyť. By si potom spadla. Dobre. A musím to tam dať nejak normálne. Je toto dobré? Už len takto druhá strana. Hlavne sa nezdrcnúť. Nespadnúť. Tak. Poď. Sem. Kam ide tá postavička? Prosím už, help mi. Kámo, pomoc už. Fakt pomoc. Oh my god, toto je ťažšie, než som si myslela, reálne ti poviem. Akože reálne vám poviem, že ako fakt asi lepšie to už neurobím. Toto je strašne hard. Že boli prsty všetko, kámo. Ja už nechcem pomôcť. Tak čo by som pre vás spravil všetko? No a dajte like, dávajte lajky, odbery, aby sme konečne dosiahli tých 50 odberateľov, no.
dobre, že by... Neverím. Strecha, neverím, kamo. Konečne, takže toto je nejaký ten výsledok, dobre. Dobre, nič nám nevadí. No a idem sa pozrieť, čo nám toto tu uvarilo. Čo to je? Dobre, tak vyskúšame toto, dám nejaký milkshake alebo niečo také. Fakt, ja si neviem povedať. Ne, však... Ne, toto nevermind. Dobre. Seatback. Ako... Ale fakt musí to byť create a nemohlo to byť niečo iné, bro. Počkej, tu nejsú createky a intelligent. Počkej, kde sú create? Gold kakao, super. Jaj. Food create, no konečne som to našiel. A food create sem. Áno, tak to sa to úplne oddial. Oh my god, dobre, takže asi toto by som už ukončil. Takže sme si tu spravili takúto nejakú blbosť. Ešte počkáme. 5 hodín do updateu. Ok, zaujímavé, ale ja chcem, aby tento update dostal. Dobre, už sa restokol. 50 kodníkov. Taký dobrý nič. Recall French. So show me the gear shop. Tak advanced. Basic. Ok, takže asi no tak toto je už všetko. Alebo počkajte ešte. Aha, ja tu mám 14 kamonegov. Ne. Bože, nemôžem viac. Počkaj, selected pet. Tak ja niekoho nakrmím golden kakao alebo pepper. Tohoto môjho krabíka. Nech sa páči. Neutekaj mi. Krab. Krabíček. Kde sa... Kam on ide na lov? On ide na lov. Kúka, čo tu mám, no. Ide na lov. Ide za tou týpkyňou. Áno, ide, takže... No tak, asi... Čaute, Takže... Kam asi to neviem narvať. Takže čaute. No, počkajte. Čaute.